Ahojte priatelia, tak máme to konečne tu, môj full day of eating, čiže moje bežné stravovanie počas normálneho dňa, keď pracujem, keď trénujem. Neberme to ale teraz ako niečo, v podstate, čo by som vám chcel vnucovať. Tieto moje názory, tieto moje postupy, jednoducho je niečo, čo viem, že platí momentálne na mňa, či sa to dá aj posúvať, zlepšovať, zhoršovať a tak ďalej. Každopádne, nie som nutričný poradca, nie som taký výživový radca, ktorý vám vie teraz presne namerkovať, že toto musíte jesť, toto tak bude na vás zaberať, nefunguje to tak. Na každého práci, samozrejme, individuálne nastavenie, musíte sa vzdelávať a skúšať to na sebe, aby ste zistili to vaše optimum. Toto takisto nebude v podstate niečo, čo jem počas mojej prípravy. Ja mám momentálne teraz po súťaži, je to niečo v podstate, čo jem pravidelne v off-season, čiže medzi súťažiami, tak to môžeme pomenovať. No a začneme dneska tým, že si pôjdeme nakúpiť, pôjdeme si trošku pozrieť, čo si cca kupujem a potom si to aj pripravíme. Čo sa týka môjho stravovania, priatelia, tak ja som vždycky vyrastal na bežnej strave, vysokosacharidovej väčšinou. Čiže ja som tak extra nikdy neriešil bielkoviny, ale ako náhle som trošku načrtol do tohto sveta fitnessu a klepli mi trochu po rukách moji tréneri, tak som si uvedomil, aká je dôležitá v podstate bielkovina a ako si to musím jednoducho striehnuť. A nie len z hľadiska, čo sa týka regenerácie, ale takisto aj teda to budovania svalstva. Takže toto moje v podstate stravovanie teraz je hlavne zamerané na to, aby som spĺňal taký ten svoj limit v rámci bielkovín a už zvyšné veci dáko extra neriešim, hej, žiadne low-carb stravovanie, žiadne keto stravovanie, žiadne ani, ja neviem, paleo alebo vegetariánske, čiže ja mám úplne bežné stravovanie. Len s tým, že sa snažím v podstate tie moje makroživiny, čiže tuky, bielkoviny, takisto aj sacharidy jednoducho nastaviť tak, aby to bolo optimálne, aby som spĺňal v podstate ten počet, ktorý mám spĺňať na to, aby som zregeneroval a aby som aj vedel stimulovať ten svalový rast. Ale zase musím povedať, že prvýkrát, čo som sa tak dajako začala zaujímať o stravu, tak bolo to skrz Vlada Zlatoša, ktorý dosť teraz preferuje low-carbové stravovanie, je to kvôli tomu, lebo je to protizápalové a tak ďalej a tak ďalej. Ja tomu verím, len trošku sa nám to nezhoduje s tým fitnessovým prístupom, ale však samozrejme každý si musí nájsť takéto svoje. Dosť často som robil predtým, ako som sa začal vzdelávať, hladovky klasické. Ale to už bolo v podstate niečo také pre mňa praktické, lebo ja keď som chodil do školy, tak ja som nemal problém v podstate od rána do nejakej druhej po obedia vydržať bez stravy a dať si dačo plnohodnotné potom. Hej, takže potom až neskôr som začal riešiť viacej raňajky a pravidelné stravovanie a tak ďalej a tak ďalej. Toto je život, toto odporúčam. Papajte. Avokádo si dávam väčšinou s mozzarellou a to je úplne parádička. Len vždy sa pozerám na cenu, lebo čím ďalej, tým drahšie bývajú. Ale parádny zdroj tukov. Tak vrátili sme sa z obchodu, vyložený tovar na linke a ideme sa teraz trošku prejsť. Priatelia, pre mňa je veľmi dôležité, aby boli tie potraviny nie moc priemyselne spracované a takisto aj praktické, čiže sú jednoduché na prípravu. Tým, že sa snažím byť dosť produktívny počas dňa, tak aj tá príprava je relatívne rýchla a praktická. Ja si myslím, že môžeme ísť pomaličky na to, takže to, čo tu vidíte, tvorí také moje väčšinu v rámci mojej potravy v rámci dňa. No a v jednoduchosti snažíme sa to robiť tak, aby v podstate tie potraviny mali aj takú nutričnú hodnotu, aby mali dostatočný, povedzme, počet kalórií, ktorý potrebujem na to, aby som fungoval, aby som dokázal v objemovej fáze aj naberať. No a ako vidíte, môžeme začať treba s mäsom. Ja som dosť taký mäsožravec. Takže ja si rád dávam rybku, takisto v podstate aj klasické
podstate kuracie prsia. Mám rada aj hovädzinu alebo aj bravčové meso, ale toto je také fitness jedlo, kde je jednoducho ten počet bielkovín trošku vyšší, taký aby sme jednoducho naplnili tie naše ciele, ktoré potrebujeme. Takisto ráno alebo večer si dávam rád vajíčka. Čo sa týka počtu samozrejme týchto vecí, nie som moc taký kalorický počítač, nerád počítam kalórie, aj keď je to niekedy veľmi dôležité. A verte mi, ak chcete to mať jednoducho správne nastavené, je to dôležité, ale zatiaľ samozrejme hráme každý s takými kartami, ktoré máme, a ja to vôbec nepotrebujem, pravdu povediac. Mám to celkom v oku a viem si to vypočítať aj bez váhy. Každopádne, ideme ďalej. Ako vidíte, máme tu tvároch. Tvároch si dávam pred spaním, väčšinou večer. Ak sa trošku zaujímate o stravu, tak väčšina toto tak robí. Je to kvôli tomu, aby sa nám trošku postupne uvoľňovali jednak tie bielkoviny a takisto aj kazeín, ktorý ten tvároch obsahuje. No a čo sa týka ďalšieho snacku, avokáda zbožňujem, keď si dávam treba s mozzarellou. Je to taký rýchly snack, ktorý ste videli v podstate aj predtým, že dávam si to niekedy počas dňa. Toto je ako už keď to pripravím, posolím si to a je to pre mňa úplne super. Niečo, čo ma moc ako keby neunaví, ale doplní mi to tie živiny, ktoré potrebujeme. Potom citróny si dávam ráno do vody. Ak ste videli už môj vlog v rámci môjho pracovného dňa, tak ste si všimli, že ráno som si tam dal v podstate do vody citrón. Je to taký trošku života budič a doplní to takisto vitamín C a tak ďalej. Potom banány rád miešam, či už si dávam ako taký snack na olovran na desiatu. Rád to miešam s orechami. Takisto používam aj tieto orechy a dávam si ich ráno do vločiek spoločne so škoricou. Sami uvidíte, ako si ich pripravujem. Takže o vločkách sme sa rozprávali. Do vločiek si dávam väčšinou iba vodu, takže to je také klasické a takisto aj čučoriecky. Potom, čo sa týka nejakých tých sacharidov, dávam si často buď klasické zemiaky, alebo v podstate rýžu. Hej, rýžu mám najradšej basmati rýžu, a to kvôli tomu, lebo basmati rýža má trošku nižší glykemický index, menej unaví človeka, menej sa mu v podstate boje ako keby, alebo nie až tak rýchlo sa mu vyplaví inzulín, a to človeka tým pádom ako keby tak postupne pripraví, respektíve nie až tak rýchlo unaví. Čo sa týka nejakých snackov, nejakých sladkostí, no ja zbožňujem tieto veci. Hej, toto sú klasické také sušenky, ktoré si môžete ľahko kúpiť, a pred mesiacom som začal spoluprácu s Barbelsom, oni majú veľmi chutné takéto tyčinky, ktoré majú ich viacero samozrejme, a robia takisto aj také proteínové drinky. To som si dosť poslednú dobu obľúbil, to si tiež dávam väčšinou, keď je v sladkosti, tak nie je to najlepšie, ale jem ich večer. Takže tiež nie niečo, čo by ste možno radi počuli od človeka, ktorý sa venuje pohybu a fitnessu tak ako ja, ale vidíte, je to bez nejakých ilúzií, bez niečoho, čo v podstate by som vám chcel predklade, a sám to nepoužívam. Takže treba si to samozrejme, ako vravím, nastaviť podľa svojho. Toto je niečo, čo platí na mňa, samozrejme dá sa to zlepšiť, dá sa to zhoršiť, zatiaľ som s tým spokojný a budem to trošku sa v rámci toho posúvať aj ďalej. Takže toľko k tomuto, čo sa týka tekutín, čo sa týka klasického pitia, tak riešim hlavne najväčší podiel v rámci keď tekutín u mňa je určite voda. Klasická voda, ako si vypočítať tekutiny, napríklad je veľmi dôležité si vypočítať tak cca 35 ml na kilogram hmotnosti, tam zistíte, že koľko by ste mali cca denne vypiť, ale vrátime sa späť k tým druhom. Takže voda, potom veľmi rád pijem čaj a kávu. Čiže keby som to mal zobrať ako objemovo, tak určite čaj a potom je to kávička. Takisto si sem tam dám aj mlieko, to mlieko ale netvorí taký veľký podiel, je to veľmi zriedka, kedy si dám mlieko, rád si to dávam k sladkostiam trebárs, ale to je k vode. Samozrejme, nelimitujem sa tak moc, nie som taký striktný, že jem iba toto, pijem iba toto, samozrejme pijem rôzne a takisto jem aj rôzne potraviny, ale toto je ako keby kaloricky to tá najväčšia nálož, ktorú telu dávam. Dobré ránko, tak máme cca pol v 8, za chvíľočku začínam pracovať, idem vám ukázať, aké si idem robiť rýchle raňajky. Vždycky si dávam v podstate ráno
dáky 400 ml až 500 ml vody. Hneď, aby sme sa nejako hydratovali, lebo po spánku sme dehydratovaní a potrebujeme doplniť tekutiny. A ja si vždy vyžmýkam takto polovičku citróna. Dám si tam potom ešte ždipku soli a to tam v podstate, či už doplním minerály ako je sodík alebo celkovo elektrolyty a krásne nás to hydratuje. Je pravda, že raňajky som donedávna dosť často vynechával, jedol som dáko cca možno o 11. o 12. Avšak čím viac práce je, čím viac sa vedem športu, tak tým viac sa snažím tie raňajky dodržovať. A keď si už robím, tak si urobím buď vajíčka, alebo si urobím takto v rýchlosti vločky. Čiže dám si cca takých, neviem, možno 40 až 50 gramov vločiek. Dobre, potom si tam pacnem trošku z banánku. Netreba, keď je veľký, tak si ho dám na polovičku. Dáme si niečo šťavnaté, čučoriedky, tie ja zbožujem. Lesné plody majú veľa minerálov, aj vitamínov, čiže mikroživín. Dáme si tam zopár takýchto bobúľ. Ako poslednú prísadu si dáme škoricu. Dobre, niekto si dáva mliečko, niekto si dáva rastlinné mlieko, ja si dávam iba vodu. Čisto vodu, je to kaloricky nenáročné a trošku som si tak zvykol z prípravy a viem, že ma teda ako moc neunaví, lebo nie je tam veľa cukrov, až takých teda, tých mliečných teda. Ako náhle som si tam dal vodu, tak si to zohrem v mikrovlnke. Pravím, je to rýchle, praktické, niekto si robí takú kašu, že si jednoducho dáva na pambicu, trošku si to tam pomieša, alebo urobí si to v hranci, urobí si takúto kašu z vločiek, ja si to robím, to rýchle, praktické. Je pravda, že som tam zabudol dodať ešte jednu ingredienciu, ktorá je dosť dôležitá pre nás športovcov a to je proteín. Ja si dávam klasický salátkový proteín, izolát, akurát pravda je taká, že teraz ho momentálne nemám, takže mám teraz takéto jednoduché, ale kľudne vyskúšajte to aj s proteínom, dodávať tu takú dobrú extra chuť. Druhé jedlo, desiatá. Desiatu si väčšinou robím hneď po raňajkách a je veľmi rýchla a nutričná samozrejme. Moja obľúbená desiatá, ktorú si dákedy aj striedam s raňajkami, sú vajíčka, avokádo, prípadne si tam dám ešte mozzarellu, ak nemám avokádo, alebo všetko si dám dokopy. Takže je to veľmi jednoduché, ideme si to urobiť. OK, tak urobíme si vajíčka. Vajíčka robím veľmi, veľmi jednoducho. On si ich takto hodím na panvicu, robím si takú menšiu omeletku z nich a neoddelujem vôbec bielka od žltok. Žltka majú zdravé tuky, žiadny nezdravý cholesterol alebo takéto veci, s ktorými sme sa stretli v minulosti. Už to je dávno vyvrátené, ale je to veľmi dobrý zdroj tukov, ako hovorím. A zase bielka, bielkoviny. Vajíčka na meko, na tvrdo, ako len chcete, svoju nutričnú hodnotu si to udrží. Ja si rád robím takúto v podstate omeletku, nie moc na sucho, nie moc na mokro, ale jednoducho taký zlatý dobrý stred. OK, druhá ingrediencia, avokádo, len si trošku očistíme. OK, k tomuto je nutnosť sol, samozrejme ak
nie ste v diete týždeň pred súťažou, alebo dlhšie. A voilà, pripravené a určite aj chutné. Vidíte, že v tomto videu sa moc nevenujeme živinám, nevenujeme sa kalóriám, ako si to všetko nastaviť a tak ďalej. Nevravím, že to do budúcna nebude, ale to by bolo na dnes veľmi veľké video. Každopádne ale nedá mi nespomenúť túto pyramídu, ktorá je v podstate takým zobrazením, ako by to malo vyzerať, čo sa týka nastavenia stravy. No a môžeme si to len v rýchlosti prejsť. Na prvej priečke, ako vidíte, je energetická bilancia. Energetická bilancia je v jednoduchosti to, koľko energie prijímate, koľko vydávate a na základe vašich cieľov, či chcete schudnúť, nabrať, udržať si vašu váhu, udržať si to v optime, tak si to nastavujete. V jednoduchosti, ak chceme nabrať, musíme mať vyšší príjem ako výdaj, ak chceme zase chudnúť, tak potrebujeme mať vyšší výdaj ako príjem, a keď chceme zostať na váhe, tak by to malo byť kaloricky na tých istých číslach, čo sa týka výdajú a príjmu. Ako ďalšiu priečku máme makroživiny, makronutrienty, to sú sacharidy, bielkoviny, tuky, tu môžeme riešiť takisto aj vodu alebo tekutiny, koľko vypiť a tak ďalej. Ďalšia priečka sú mikroživiny, mikronutrienty, to sú vitamíny, to sú v podstate takisto aj minerály. Ďalej tam je nutričný timing. Nutričný timing je v podstate, kedy si načasovať to jedlo a tak ďalej. Znova, závisí to všetko od vašich cieľov konkrétnych a toto všetko sa individuálne nastavuje. A ako vidíte, ako posledná priečka sú suplementy. Suplementom si urobíme dakedy do budúcna určite ešte dáke video, ale sú to doplnky výživy. Čo znamená, nie je to niečo, čo nám možno fitness priemysel dáko tak pretláča, respektíve pretláča, teraz sa s tým už až tak moc nestretávam, ale veľa ľudí si robí mylnú mienku o tom, že si myslia, že to je taká zázračná pilulka alebo zázračný liek na to, aby sme nabrali hmotu, aby sme sa vyrysovali a tak ďalej, urobili za nás tú prácu, ktorú musíme urobiť v tých spodných priečkach, nastaviť si stravu, optimalizovať si a tak ďalej. Takže suplementy sú trebárs srvátkový proteín, sú tam suplementy ako je kazeín, ako je trebárs karnitín alebo kreatín, takisto poznáme trebárs veci ako sú kofeín a tak ďalej, o tom sa ale dneska nechcem moc baviť, budeme sa do budúcna, ale takto by to dáko malo vyzerať. Toto by ste mali pochopiť predtým, ako si celkovo chcete nastaviť nejakú stravu. Čaká nás obed. Dnes na obed si idem urobiť kuracie mäso a rýžu. Klasická, kulturistická strava. No a ja si bežne vždycky takéto kuracie prsia kupujem. Je to kvôli tomu, lebo je to také chudé mäso. A najpraktickejšie pre mňa je to urobiť iba na také v podstate rezne, nerobím z toho často dáke soté alebo iný spôsob prípravy mäsa, lebo je to pracnejšie, ak mám čas, možno áno, ale väčšinou toho času veľa nie je to, takže ja si to takto vždy predpripravím, očistím si to, aby to bolo fajn a urobím takéto jednoduché rezne. Rezne nezvyknem ani dáko klepať. Možno ich iba sem tam tak trošku narežem, aby sa rýchlejšie urobili. No a čo sa týka dákeho mojho obeda, tak nerobím si vždycky takto obed. Dosť často, keď trénujem a som jednoducho mimo dom a nemám pripravenú stravu, tak si aj kúpujem stravu, takže nie som dáko, ako vravím, striktne založený na tom, že jednoducho musím mať vždycky to jedlo nakrabičkované, takedy si ho berem do sebou, takedy jednoducho, ak som hladný a chcem sa najesť, tak si objednám, ale väčšinou tento v podstate spôsob alebo tento druh obeda si dávam taký istý, aj keď si objednám ten obed. Takže je to väčšinou vždycky také meso s rýžou alebo s jemiakmi. Dobre, ako korene používam často vegetu alebo klasickú papriku, sladkú papriku, ale dávam si tam takisto aj kurkumu podľa toho, co dúm dá a podľa toho, na čo mám chuť.
Dobre, mesko pripravené, ideme ho hodiť na panvicu. Čo sa týka oleja, tak ja moc olej nedávam. Z diety som zvykol dávať vodu. No a zistil som, že nie je taký extra veľký rozdiel a pohodičke, ak tam nemusíme dávať zbytočne takú mas, tak jednoducho to už robím vždycky na vode. Takže ideme si to tam pacnúť. Aby sme to nerobili na dvakrát, tak to tam poriadne namačkám. Ušetrí nám to čas. A spraví sa to tak či tak. OK, mesko sa nám už robí. Necháme ho poriadne vybublať. A ideme zatiaľ na rýžu. Ak sú napríklad tie dlhšie zrnká rýže alebo tie gulaté. Takže dáme si do rýžovaru jednu odmerku. Ja som si už urobil z rýže minule niečo, takže mám to ešte v chladničke. Ale v podstate ide o to, aby ste vždy ten pomer dávali tak, ako to píšu v rámci toho rýžovaru. Takže dáme si vlastne jednu odmerku. Na dnes to pre mňa stačí, keďže vravím, že už mám niečo urobené a vyvážime to zase dvoma odmerkami vody. OK, rýžovár si len zapneme. Nastavíme, je to veľmi jednoduché, praktické. Zakrieme a kým sa nám robí rýža a mäso, tak si urobím ešte jednu parádnu vec a to je yerba mate. Keď nepijem kávu, tak pijem čaj. No a yerba mate je v podstate ako zelený čaj a rozdiel medzi kávou a čajom je taký, že čaj nám bude trošku pomalšie vyplavovať energiu, ale zase dlhšie nám ju držať. Takže v takých tých mojich poobedných hodinách ja to cením viacej a to kvôli tomu, lebo tá energia sa mi dlhšie drží. Ja používam na to takýto French press, čiže nasypem si tam trošku yerby. Teraz používam takú yerbu zmixovanú s lesným ovocím, ale môžete si kúpiť hociakú, či už takú citrónovejšiu, alebo v podstate dajakú inú odrodu, nie že odrodu, ale taký iný mix. No a to už záleží samozrejme od vašej chute. Tiež dávajte pozor na pomer, mali by ste pri varení čaju tiež dávať pozor na či už ten pomer, koľko vody na čaj, alebo aj na teplotu, ktorou sa zalieva. To sú všetko v podstate veci alebo také rôzne faktory, ktoré nám ovplyvňujú či už chuť alebo celkovo uvoľňovanie tých živín, antioxidantov, minerálov a vitamínov, ktoré máme v tejto veci. Dobre, čajíček zalejeme. Ideálne zalievať nie úplne vriacou vodou. Necháme to vyluhovať nejaké 3-5 minút. A potom tým French pressom to krásne stlačíme. Oddelíme vlastne tú časť rastlín od vody. A natankujeme. Mesko máme urobené. Pacneme si tam aspoň na akých 100-120 gramov od oka. Zvyšok odložíme. No, čo nám tam chýba? Dáka zelenina. Zeleninu dneska nerobím, lebo som si minulo otvoril cviklu. Ja zbožňujem cviklu, takže hodíme si tam ešte trošku cvikle. Ešte trošku toho čaju. Paradička, ešte sol. Rýžu si väčšinou nesolím, keď si ju robím, ale solím si ju až keď ju mám urobenú. Tak je jednoducho môj zvyk. Ale samozrejme, ako si urobíte, tak máte. Takže nech sa páči, bon appetit. Tak ako som vám vravel, hneď po nákupe mám osobné tréningy. Tým, ak sa mi už rozsvičuje Mirka a Kubo. Ahoj! Ahoj. Bežte!
No, a toto je môj snack, takto väčšinou vyzerá môj snack, čo znamená, že dávam si mozzarellu, takisto aj banániček a trošku na posilnenie imunity. To nie je žiadna platená reklama, hej? To je niečo, čo mám rád. Odpracované, otrénované, ideme si dať predposledné jedlo. Urobím si také rýchlejšie trošku. Začneme prípravou sacharidovej časti, čiže dáme si zemiačiky, dáme si tam trošku mrkvy a jednoducho pozerajte. Takže idem si trošku načistiť mrkvu a to, čo si dám k zemiakom a uvidíte, ako si to urobím. Toto jedlo ja zbožňujem, lebo je to niečo, na čom som vyrastal, akurát, že nedával som to toľko s mäskom, alebo tie bielkoviny som moc neriešil. Sú to klasické zemiaky na ťapši s tým, že na tie zemiačiky si dáme také koreniny a dáme si tam aj zeleninku. Máme pripravené, akurát som si načistil mrkvu, načistil som si zemiaky a takisto aj cibulku. Ideme si to nakrájať, aby sme to mali v podstate pekne rýchlo urobené. Čiže ja si to vždycky krájam takto na krúžky. Takže vyzerá to ako ratatouille. Tak poznáte tú rozprávku. Tak pripomína trošku. Ako vidíte, dizajner zo mňa nebude, nemám moc také dekoratívne cítenie. Takže náčim to tam 5. cez 9. a samozrejme môžete si to nastaviť jak je libo. OK, u nás na Liptove nemôže chýbať poriadne sádlo. Fitness strava jak vyšita slanina. Dodá to úplne parádnu chuť tým zemiakom na ťapši. Takže dáme si tam zo pár prúžkov. Ako náhle sa uvoľní trošku tá masť, tak to robí taký olej, čiže netreba tam moc potom dolievať normálneho oleja. OK, posledné dve prísady, aby to dobre chutilo, aby to dobre voňalo, tak trošku rastce. Iba tak poštekliť. Trošku soli. Dúfam, že to je sol. Poznáme také tragédie. A predsa len trošku oleja. Ak nie ste moc olejoví, tak dobrá vec je taká v podstate striekačka, ako keby dá sa to kúpiť aj u nás na Slovensku. Takže iba tak trošku to postriekate tým olejom takto z vrchu, nemusíte tam tým pádom džigať veľa masti. Tak, pripravené, vyhrajeme rúlu a dáme to tam na takých 30 až 40 minút. Tak, rybka, bielkoviny, chudé meso, mňamka. Takže, dneska to bude losos. Tohto lososíka si dáme tak polovičku, čo môže byť cca 120-150 gramov. Moc sa neriate tými váhami. Je to, vravím, trošku tak od oka. Rybka je jednoduchá, praktická. Tu si len trošku posypem bazálkou. Takisto aj solou, prípadne nejakým korením na ryby. A hotovo, šup s tým na pambicu. Tak, rybička pripravená. Trošku vody. Vyhrejeme platňu. A rybu varíme cca takých 10 minút.
A čakáme. A čo robíme? Strečujeme alebo cvičíme. Alebo odpisujeme na komenty. Alebo pozeráme storky na Instagrame. No, také bežné, moderné veci. Tak toľko k dnešnému jedeniu. Ako vidíte, úplne bežné potraviny. Ja som bežný človek, ktorý je bežné potraviny. A dôležité je samozrejme a si to určiť ako podľa seba. Ako som vraval na začiatku, nie sú to žiadne nutričné rady. Je to iba ako jem počas bežného dňa. A ak máte také ciele, treba si samozrejme to nastaviť podľa seba takým spôsobom. Môže si pozrieť tú pyramídu, ktorú som vám už vysvetloval, a to je nastaviť si svoju energetickú bilanciu, nastaviť si makroživiny na základe toho, takisto aj mikroživiny alebo v podstate vitamíny, minerály, zistiť, či náhodou nemáme nejakú intoleranciu voči niečomu, či nemáme náhodou také alergie, na základe toho v podstate si nastaviť aj nejaký ten nutričný timing, čiže čo kedy cca jesť, a až potom riešiť ako poslednú vec suplementy, čo je iba doplnok stravy. Takže priatelia, ďakujem pekne, že ste so mnou boli. Ja sa idem teraz napapať a vám prajem či už pekný deň, večer alebo ráno. Čaute.